Catwoman je jedna z tých veľmi špeciálnych postav v DC svete, ktorá nepatrí medzi tie OP postavy, ktoré majú šialene veľa schopností. Za to je veľmi zaujímavou postavou, ktorá sa objavuje po boku Batmana, či už ako jeho nepriateľ alebo spojenec a občas ako milenka. Hlavne v komiksoch má táto postava dosť šteklivé scény alebo aj jednotlivé príbehy. Alternatívou v Marvele tejto postavy je Black Cat, ale tá zostala najmä v komiksoch. Za to Catwoman sa objavila takmer pri každom hranom Batmanovi a dokonca získala aj svoj vlastný celovečerák. Akože nie, že by bol nejaký dobrý, ale existuje, chápeme sa. Samozrejme, toto boli rôzne verzie tejto postavy nielen v komiksoch, ale aj pri filmoch. V najnovšom Batmanovi s Pattinsonom si zahrala Catwoman Zoe Kravitz. Ale kto Catwoman vlastne je? Ako začínala a ako sa z nej vlastne stala Catwoman? Moje meno je Patrik, vítam ťa na kanáli Ležovič Live a toto je kompletný príbeh Catwoman. Ako som spomenul na začiatku, existuje naozaj mnoho verzií tejto postavy a s tým prichádza aj rôzny pôvod, či už to je letuška so stratou pamäti alebo mladá utečenkyňa, ktorá sa snaží iba prežiť. Najprv si povieme o príbehu, ktorý je z komiksu Batman Year One od Franka Millera. Tento príbeh bol v podstate začiatkom novej éry Batmana modernej verzie postavy a hoci bol spočiatku prijatý kontroverzne, myslím si, že ide o veľmi silný príbeh a dá sa považovať za hlavný kánon. Selina Kyle tu je predstavená ako prostitútka milujúca mačky, ktorá je odhodlaná stať sa zlodejkou v kostýme, potom ako uvidí Batmana v akcii. O niečo neskôr, keď príbeh s názvom Her Sister's Keeper vysvetlil jej život prostitútky, sa prostredníctvom temného a tragického príbehu dozvieme, že Selenin bývalý pasák Stan unesie a násilne týra jej sestru Maggie. Selena ho potom zabije, aby zachránila svoju sestru. Ďalšie komiksy naznačujú, že Catwoman je dávno stratenou nemanželskou dcérou Carmine Falcone, hoci o tom nenašla žiadny definitívny dôkaz. Selenino spojenie s rodinou Falconeových sa ďalej skúma v komiksovej sérii Catwoman When in Rome. Bohužiaľ, tu už sa k teórii o Seleninom pôvode nepridávajú žiadne ďalšie priame dôkazy. Ale ja osobne milujem tento príbeh o jej pôvode, lebo si myslím, že to dáva Selene dôvod bojovať, veľa toho prežila a celkovo vďaka vážnejšiemu tónu je príbeh o pôvode silnejší. Myslím, že je dôležité poznamenať, že tieto dva komiksy, ktoré vytvoril Frank Miller, zostávajú kanonickými pre pôvod Catwoman až doteraz, zatiaľ čo ostatné časti boli v priebehu rokov vynechané a práve preto sa venujem práve tejto verzii Catwoman. Ďalší autori v priebehu rokov odmietli Millerovú voľbu urobiť z Catwoman bývalú prostitútku. V snahe zosúladiť rôzne verzie niektorí autori navrhli, aby Catwoman na začiatku svojej kariéry iba predstierala, že je prostitútka, aby podviedla osamelých mužov a okradla ich. Postavy spojené s minulosťou Catwoman, ako napríklad jej kamošky prostitútky, však zostali súčasťou jej sveta. Catwoman a jej sestra Maggie sa ale naďalej objavovali v komiksoch. V príbehu Catwoman Year One dosiahla Selena určitý úspech ako zlodejka, no po katastrofálnom vlámaní sa dostala do problémov. Prijala však ponuku ukludniť situáciu tým, že sa bude vydávať za tzv. Dominu pre pasáka menom Stan. Ich plánom bolo okradnúť mužov, aby prezradili informácie, ktoré by mohli byť použité pri budúcich zločinoch. Podľa tohto príbehu Selena trénovala pod vedením Armless Mastera z Godhamu a získala vzdelanie v bojových umeniach a kultúre. Počas tejto doby dostala Catwoman od jedného klienta svoj charakteristický bič, ktorý si Selena nechala ako trofej pripomínajúcu jej časy prostitútky. Neváhajte a dajte mi vedieť v komentároch nižšie, ktorý príbeh o pôvode preferujete vy. Mne osobne je v podstate jedno, či bola prostitútka alebo sa za ňu len vydávala. Tak či onak je to úžasná postava, ktorá má naozaj jedinečnú origin story, a ako som vravel, sú tu troška veci, ktoré sa celkom vymykajú tomu štandardu komiksov. Či už je to tou prostitúciou alebo jej kostýmom, ktorý je dosť sexualizovaný. Presunieme sa do komiksu Batman Hush, čo je opäť fantastický príbehový oblúk. Ak ste ho ešte nečítali, určite by ste mali, lebo to fakt stojí za to, alebo si ho dokonca môžete pozrieť, keďže je o ňom teraz aj animovaný film. Selena pracuje s Batmanom a nadviaže romantický vzťah ako aj s Bruceom Wayneom v civile, tak aj s Batmanom v maske. Nakoniec jej prezradí svoju identitu a obaja si skvele rozumejú, aj keď sa ich cesty nakoniec rozdelia. Počas zmeny autorského tímu po udalostiach Infinite Crisis celé DC Universe skočí v predčase, kde o rok neskôr už Selena Kyle nie je Catwoman. Opustila East End a porodila dceru menom Helena, ktorej otec je spočiatku neznámy. Holly Robinson preberá úlohu novej Catwoman, zatiaľ čo Selena žijúca pod zmeneným menom Irina Dubrovna obracia svoju pozornosť na starostlivosť o svoju dceru. Svoju úlohy matky brala veľmi vážne, no len pár dní po narodení dcerky neodolala nutkaniu dať si svoj kostým znova. Je pochopiteľné, že po pôrode nie je v rovnakej forme ako kedysi a zisťuje, že jej kostým je trochu tesný. V tom istom príbehu neskôr Helenu, teda jej dceru, zajmú a unesú. Po úspešnej záchrane sa začne pýtať sama seba, či má vôbec vychovávať dieťa, keďže ju už ohrozila tak skoro po narodení. Po získaní Batmana na pomoc pri sfalšovaní
smrti seba a aj svojej céry, Selena dá Helenu na adopciu. Mesiac potom, čo je Helena umiestnená do novej rodiny, Catwoman požiada Zatanu, aby jej vymazala spomienky na Helenu a vráti jej späť kriminálnu identitu. Zatana to ale odmieta a sama usúdila, že takýto čin by bol krutý k matke aj dcér. Povie jej, že nikdy nedokázala zvrátiť Selenino myslenie, pretože bola na ceste stať sa vlastnou hrdinkou. Selena verila, že už nemôže fungovať ako zločinec a odtedy sa rozhodla stať sa jednou z Batmanových pomocníčok, aj keď rýchlo s tým skončila a bola nahradená Batgirl. Teraz sa pozrieme na niektoré ďalšie verzie tejto postavy. Keď Flash a Doktor Manhattan prepísali DC Universe, zmenila sa aj minulosť Catwoman. V tejto časovej línii bola v mladom veku po zatknutí jej otca zverená do pestúnskej starostlivosti. Mala tiež dlho strateného brata menom Aiden Mason. Po prichytení pri krádeži bola nakoniec zaradená do programu druhej šance a bola prinútená spolupracovať so starostom. Túto pozíciu využila na vypatranie svojho brata, no potom ju zo strechy radnice zhodila neznáma partia. Selena pád nejako zázrakom prežila a gang mačiek ju oživil. Presvedčená o tom, že musela byť niekým dôležitým, keďže prežila pád z tak veľkej výšky, sa opäť stala zlodejkou, ktorá používala identitu Catwoman. Jej vzťah s Batmanom sa zmenil skôr na občasné úlety ako na romantický vzťah a ona nevedela, alebo sa len zdalo, že nepoznala jeho identitu. Teraz prejdeme zase k inému príbehu a to je dejová línia komiksu Batman Rebirth. Selena bola zatknutá a poslaná do cely smrti v Arkham Asylum za vraždy 200 teroristických vojakov. Batman, odhodlaný dokázať jej nevinu, ju naverboval do týmu zločincov, ktorý zostavoval, aby získal psychopiráta z Bane'a v Santa Prisca, aby zachránil dievča, ktoré bolo zasiahnuté kúzlom pirátskej masky. Batman tiež vedel, že ak dostane Catwoman z cely smrti, získa čas na vyšetrenie jej prípadu. Misia bola úspešná a po preskúmaní vražd Batman zistil, že Selena vzala trest za dobrú kamarátku Holly Robinson, ktorá vraždy skutočne spáchala. Catwoman vysvetlila, že vedela, že ak sa tento zločin padne, Batman ju nenechá zomrieť v cele smrti, čím zachrání Hollyn život. Po oslobodení z Arkhamu Bruce a Selena sa začnú stretávať a po čase aj tvoria pár. Bruce nakoniec požiada Selenu o ruku a ona povie áno. Svadbu však odvolá hneď v ten deň, keď si uvedomí, že týmto zväzkom by vzala Batmanovi to, čo z neho robí Batmana. Catwoman sa odtedy samozrejme objavila ešte vo viacerých verziách a možno som klamal, že vám poviem kompletný príbeh Catwoman, lebo jej kompletný príbeh nie je vôbec ľahké urobiť, hlavne kvôli všetkým rôznym verziám a rôznym kontinuitám a vesmírom. Takže naozaj dúfam, že mi odpustíte akékoľvek nezrovnalosti alebo chyby, ale snažil som sa tu zhrnúť príbeh tak, ako ho ja považujem za kanon v DCverse a zároveň som vám ukázal aj nejaké ďalšie verzie Catwoman, takže nezabudni na like a odber a prajem ešte pekný deň. Čau čau.